Tam ideme. Jak to filuješ, Jacobis? Dobre, filmujem to. Filuješ to. Urobíme nejaký magic? Možno. Tak urob magic. Kokos. Jacobi sa tam teleportuje nahor a my to musíme normálne šlapať, nás tam nehal hajzlik dolu. Čo si o to myslíš, Romanis? Pozri ten kopec, aký je pred nami. Mal by sa skotúvať, keď dojdeme hore. No, je to riadny strmačisko. A musíme sa dostať až niekde tam hore. Normálne bludisko sa dostať na začiatok tej feraty. Už tu chodíme kadejakým krpálom. Tu je nejaká zaujímavá ďúrka. Dobre, je tu očividne záchod. Toaleta, jaskyňa. Kokos, no stále nevieme, kde je začiatok tej feraty, ale ty vole, kde sa ten Jakub teleportoval. Stále sme našli Jacoba. Nič. No hoda ďalej. Ale vyzerá, že sme konečne našli začiatok. Ešte tak dlho? Jacobis! Ty si sa tomu riadne vyhol. Ty vole, sme tam išli tým krpálom, ani cestu sme nevedeli nájsť. Ani unavený není. Však. Hajzlík, jak dlho už tu čakáš? Žiadny problém. Keď to pajchle. Ten sa zrype už len pri nástupe. No, urob cyklistu. Hej. A oni sú tak one na preskáčku, že jedno musíš mať vyššie. Budeš mať? To nie je moc príjemné. Není, ja viem. A to vydržíš. Takto? Ako cyklista. To je zaujímavý výmysel. Je? Nemôžem povedať, že by sa mi to nelúbilo. My vlastne nechodíme na feraty, ale na fotocastingy, hej? Žiaden šutrík nepovolí. Aha. Som si mohol uľahčiť život. Aj tu som si mohol uľahčiť život. Je tu prejda. Je tu výstup-prejda. Dobre. Pekný úsek. I kam padáš, čierny? Ale ešte asi by sa uživili aj tie slnečné. Myslím, že nie. Iba vtedy, keď som pozeral smerom na Romana, keď fotil, ale ináč. Áno, vidíš, starecké citlivé očká musím privierať. Nejaký zámoček. Idem si pozrieť zámoček. Silvia Martin, ani som nevedel, že som tu bol. Nice. Len tu Silviu nejak nepoznám. Tu no, tam noha. Čo, Jakub, toto si nechceš vyliesť bez dotyku na lano? Ako šlo by to? To je pekný záber odtiaľ to zhora. Dúfam, že bude fúkať veter, lebo tak som si tu zasral, že keď sem dojde ten starý, tak odpadne. Netrafil ho na správne miestečko. Tu nové rastú šípky. Sme si mohli urobiť šípkový čaj. Šmýka sa? Hej, trošička. A dá sa vyložiť noha. A už sú hore. Toto je jedno z tých ideálnych miest, že choď sem, keď máš strach z výšok, tak toto je ideálne miesto.
Takže ak si išiel, jedna noha tu, druhá tu, ruka sem, noha tam, že? Dobre. Tak som to zahrčal. A tu náže C-čko, ty kokos. A ešte to je aj s previsom podľa mňa takým pidi, nie? Neviem, ako minimálne to láno ide do takého malého previsu. Počkaj, keď to ideš bez lana, tak počkaj, ja idem ku Jakubovi, ešte mám aspoň natočeného, keď budeš padať. Dobrý nápad, hej. Aby nás to zmiatlo obidvo. Tak, nech to neste sami. Počkaj. Ty normálne, že Spider-becány. Spider-Batch. Spider-Batch. Ideš aj ty bez lana? Ideme aj bez. Ach, choď. Ide. Už nás dobehol aj Erko. Použil si toto? No, že by som to vyskúšal iba tak. Čo to poví? Kameň? This is the most difficult part. It's actually it's okay. Okay. Jak išli? Aha, tu. Tak. Dobre. Aj toto ste išli bez lana, alebo toto už ste išli s lanom? To som išiel bez lana. Aj toto? Áno. Až sem úplne toto zámok. A chcem to ísť aj ja? Ako sa ty... Neviem, hen to bolo v pohode dole. On tu na to taký, že rozmýšľam, kde dám nohy, vieš? OK. Čo? Nôžku vyložíš. To som práve spravil. Už som udria, ne? Sejme tohto už tu chytím, alebo nechytím? Tu sa chytím. Tak. Jo. Dobre, tu už idem s lanom, lebo ich chcem dobehnúť, tu už išli. Toto bol pekný úsek, fakt, že hej. Asi aj najťažší z celej trasy, ale zároveň aj najkrajší. A bez toho lana to tomu dodalo ešte taký malý čerešničku na záver. Tu už sa ende. Ja mám hlavu jak sisov. Ciza! Těžko se to opravilo. Nejsem jak sisov.
Ukáž. Dobre. Záver dobrý. Ale jo, dal som to bez lana a ja ten kus som so sebou spokojný. Nechcel som byť pusy. No čo, aké boli pocity? Akože ešte rád by som si ho dal. Pozrieme sa, ako to vyzerá z kukátka. Ale sa čudujem, že toto ešte nespadlo za tie roky.